na množstvo priaznivcov a všetko len to najlepšie. No a musím poprosiť takisto aj vás, aby ste podporili takisto Banesku, pretože sú to krásne pesničky, takisto zadovážte si toto CDčko. Určite verím tomu, že Baneska vás bude doma tešiť svojimi krásnymi pesničkami. No a ja verím, že tých gratulantov tu bude ďalej a ešte budú pribúdať, takže ešte poprosím aj ja takéto maličkosti. Baneska pri tom cvičení, trošku taká posila energetická, takže ešte na všetko vám to najlepšie. Milí priateľa, každý sa chcel tohoto dožiť, aby vlastnú dceru takto mohol na podium tu v Moštenci vyvozkávať a pohľad pre jej. Veľký podium, poďme práčko, keď rodič môže takto na vrsta. Pán riaditeľ Zušky. Vočko, ešte málo máš, ale krásne vyhrávaš. A na radosť rodičov, bratčeka a sestričky a samozrejme tvojej milovanej Vlastičky. Ja by som sa chcela poďakovať Vlastičke Mudlíkovi, že si pri toľkých vystúpeniach našla cez a mohla byť krstnou mamou môjho prvého CD. Ešte jedno obrovské ďakujem.